Vy ma asi nepoznáte, pani Griffithová. Poznám vás. V novinách vás píšu ako slečne X. Som Sondra Finchlinová. Môžem si sadnúť? Prosím. Čo odo mňa chcete? Vy si asi neviete predstaviť, čo to pre mňa znamená, že som sem prišla. Ako dlho som zbierala odvahu, kým som sa odhodlala. Keby sa to dozvedel otec, malo by to pre mňa strašné následky. To je vaša vec, slečna. Chcem mu pomôcť. Ja vám nerozumiem. Chcela by som, aby ste mu povedali, že som na ňo nezabudla. Inak mu to odkázať nemôžem. Nesmiem mu ani napísať. Netreba. Vaše styky s Clédom trvali dosť dlho. Myslíte, že po nich ešte túži? Ja som presvedčená, že na mňa ešte stále myslí. A keď mu porozprávate o mojej návšteve, dodám mu to odvahu a bude silnejší. Clyde je hriešný človek, ale keď som prišla ja, už sa nemusí ničoho báť. Priniesla som mu vieru. V poriadku. Ale mám tu trochu peňazí. Určite ich budete potrebovať. Nie je toho veľa. $600. Môj syn od vás nič nepotrebuje. Súd ho oslobodí aj bez vašich peňazí. Likurg Tribune, 23. septembra. Už druhý mesiac prebieha proces proti 23-ročnému Clydovi Griffithovi obvinenému z vraždy Roberty Oldnovej. Dnes sa opäť objaví na lavici svedkov. Tento raz pred štátnym zástupcom Masonom. Clyde Griffith, uvedomujete si, že ako svedok vypovedáte pod prísahou? Áno. Uvedomujem. Príchod Clydovej matky, hlboko mravne založenej a zbožnej ženy i úspešná stratégia oboch obhajcov vedú štátneho zástupcu k tomu, že vypočúva obžalovaného mimoriadne ostro a neúprosne. Mali ste v ruke aparát, keď sa k vám v člne Roberta blížila? Áno. Podklad sa spadla a vy ste ju náhodou ním udreli však? Pravdepodobne, nepamätám sa. Ale pravdepodobne sa pri svojej pravdovravnosti pamätáte, ako ste mi pri poslednom výsluchu povedali, že ste aparát pri sebe nemali. Áno, pamätám sa na to. To bola zrejme lož. Áno, pane.
A klamali ste tak smelo a presvedčivo, ako teraz hovoríte druhú lož. Teraz neklamem. Už som vysvetlil. Vtedy som klamal, pretože som bol zmetený. A zdalo sa mi, že musím všetky okolnosti zapierať. Už som to vysvetlil. No, to ste vysvetlili. A pretože ste vtedy klamali, nazdávate sa, že vám teraz bude niekto veriť. Nie? Áno, lebo toto je pravda. Nijaká moc na svete vás neprinúti, aby ste klamali ešte raz. Nie, pane. Ani túžba zachrániť sa pred elektrickým trestlom? Mason útočí na Clyde ako divý bík. Vie, že ak sa mu nepodarí rozbiť konštrukciu obhajoby, môže prehrať nielen tento proces. Clyde Griffiths. Ste ochotný prisahať, že vo vašom srdci nastala zmena? Áno. Že slečna Roberta bola veľmi smutná, veľmi nešťastná a tak vyvolala zmenu vo vašom srdci. Áno, tak to bolo, ja som to vysvetlil. Áno, to ste vysvetlili. Chcete povedať, že to za vás vysvetlili vaši obhajcovia, ktorí vás deň čo deň učili a to máte vypovedať pred týmto súdom? Nikto ma neučil. Clyde Griffiths. Keď som sa vás po zatknutí spýtal, ako to dievča umrelo, nepovedali ste mi nič, čo som tu teraz počul. Prečo? Boli by ste sebe i nám ušetrili všetky nepríjemnosti, vyšetrovania, podozrenia. Nemyslíte si, že by to verejnosť bola vypočula s väčšou dôverou, ako teraz, keď ste si to pomocou advokátov za 5 mesiacov premysleli? Ja som si to s nikým nemusel premýšľať, ja som bol zmetený, ja som to, pane, vysvetlil. Ale áno, to ste všetko vysvetlili, Clyde Griffiths. Keď vám pred odchodom na jazera písala listy, považovali ste ich za smutné. Áno, áno, aspoň niektoré časti. Tak, teraz už iba niektoré časti, ale a to som pred chvíľou rozumel, považovali ste ich za všetky smutné. Ešte vždy ich za také pokladám. V poriadku. Pamätáte sa, že vám písala toto? Drahý Clyde. Robertine smutné listy, stará pesnička. Mason sa opäť s vervou pustil do precítenej deklamácie, aby dojal sentimentálne duše porodcov i obecenstva. Nikdy sa už nevrátiť a nerobiť ti ďalšie starosti. Vám sa to nezdá smutné? No je to smutné. Tak prečo ste nepocítili trochu toho súcitu, o ktorom tvrdíte, že vás pochytil niekde pri veľkom Volavčom jazere? Prečo ste nedvihli telefón v byte pani Paytonovej, kde ste bývali, a prečo ste ju len slovkom neuistili, že za ňou prídete? No, alebo váš súcit ešte nebol taký silný, ako po jej výhražnom liste, alebo snáď preto, že ste mali svoj plán. A telefonický rozhovor by na vás mohol upútať pozornosť. Ako je to možné, že ste ju tam zrazu ľutovali, ale v Likurgu vám je ľúto nebolo? Je vo vás niečo, čo sa môže skrútiť ako vodovodný kohutík? Pane, ja som nikdy netvrdil, že som ju neľutoval, iba v tom čase. Vy ste ju nechali čakať. Tým ju strach a utrpenie neprinútili vyhrážať sa vám. Tak je to. A veď som pripustil, že som sa voči nej nezachoval správne. Nezachoval správne, prosím. Nezachoval správne. A vy si myslíte, že toto vaše priznanie postačí, aby ste sa vyhli spravodlivému rozsudku a zachránili si život? To je hanebné. Vaša ctihodnosť. Dovolíte okresnému štátnemu zástupcovi, aby sa vyhrážal obžalovanému? Prečo ste neprotestovali, pán Mason? Formulujte riadne svoje otázky. Dobre. Newcomb, prineste čo? Áno, pane. Prosím, ticho, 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 prosím, ticho. Pokoj, pokoj, to je len divadlo pre publikum. Tak, tu máte aparát Griffiths, ktorý ste tak dlho zapírali. Vezmite si ho do ruky. Sadnite si do člna a ukážte nám presne, kde ste sedeli. A kde sedela slečna Oldnova. A ukážte nám presne, kde a ako ste ju udreli a kde a ako padla. Protest. Zamieta sa, ale prosím, aby rekonštrukcia bola názorná a stručná. Prosím. Ja som neudrel úmysel. To sme už počuli, teraz si sadnite do člna a ukážte nám, ako to bolo. A teraz ju kop!
Sadíte si na miesto, kde údajne sedela slečna Olga. Áno, pani. A teraz, Griffiths, ukážte pánu Newcombovi, ako slečna Oldnova vstala a išla smerom k vám. No veďte ho, prosím. Ja som to nechcel. Pán sudca, totiž vaša ctihodnosť, ja sa na to neviem presne rozpamätať. Táto skúška nemá iný význam, ako degradovať obžalovaného v očiach súdu a porotu. Skúšku považujem za potrebnú, lebo jej pomocou sa aspoň približne ukáže, aký silný musí byť úder alebo posotenie, aby človek spadol do vody. Protestujem. Ako možno takýmito kúskami demonstrovanými na mužovi Newcombovej telesnej konštrukcie dokázať, čo sa stalo, keď v skutočnosti išlo o také útle dievča, ako bola Roberta Oldnová? Protest sa prijíma. Prosím, tak tam posadíme dievča tej istej váhy a konštrukcie, akú mala slečna Oldnová. Slečna Sondersová, prosím, buďte taká láskavá, sadnite si do člna na miesto pána Newcomba. No a čo z toho? Veď čo nie je na vode, okolnosti nie sú tie isté. Okrem toho sa nenájdu dvaja ľudia, ktorí by rovnako reagovali na úder alebo neočakávaný náraz. Vy teda nechcete pripustiť ten pokus. Ale prosím, prosím, pokračujte. Aj tak si každý uvedomuje, že je to... Griffiths, sadíte si do člna a ukážte nám, ako ste neúmyselne udreli slečnu Oldnovú. Prosím. Ale prosím vás, veď to je naivné. Ako možno zmeniť súdnosie na jazero? Čo sme niekde v divadle? Táto rekonštrukcia nemá zmysel, lebo nie sú vytvorené ani približné podmienky, za akých sa udalosť odohrá. Ide nám o úder, ako vy tvrdíte, neúmyselný. To znamená, či môže byť tento neúmyselný úder natoľko silný, aby zapríčinil pád dospelého človeka do vody. To chceme porote názorne ukázať. A hoci si obhajcovia mysleli, že svojimi námietkami túto divadelnú rekonštrukciu zneškodnia, porodcovia mali dojem, že sa Clyde v strachu pred vlastnou vinou pokúša o neúmyselný úder, ktorý bol v skutočnosti oveľa horší. Po skončení rekonštrukcie odložil sudca Oberwalzer súdne konanie na nasledujúci deň. Príliš podliehate Maisonovi. Máte z neho strach? Je to tak vidno? Bohužiaľ. Šokujú ma tie jeho narážky na rozsudok, na elektrické kreslo. Tá rekonštrukcia, to bolo strašné. Nemohli ste tomu zabrániť. To je bežné, na to mal právo. Hovorili sme vám celé mesiace, Clyde, že to nebude také jednoduché. No. Ak vás zaskočia nejakou nepríjemnou otázkou, tak sa pokojne skryte za ľahostajnosť a odpovedzte, že nerozumiete. Nech opakuje otázku ešte raz. Nikdy sa nedajte hnať. Spomaľujte to. Po tej rekonštrukcii som strátil hlavu. Mal som pocit, že to nevydržím. Mal som pocit, že zlyhám a chcelo sa mi uísť. Hm. Ja toho mám dosť. Ja to nevydržím. Upokojte sa, Clyde. Ja nechcem byť pokojný. Vy ma ustavšie dirigujete, šikanujete! Ja toho mám pokrk! Prečo sa neozvala? Prečo aspoň nenapísala, povedzte? Prečo? Na slečnu Finchleyovú radšej zabudnite, Clyde.
Čím skôr, tým lepšie. Vy ste všetkému na vine. Vy. Nemal som vás počúvať. Ona by ma bola dostala z toho aj bez vás. Držte hubu! Spamätajte sa. Prepáčte. Teraz si ty nabok. Tento proces vyhráme. Clyde. Vy si myslíte, že nie je všetko stratené? Ale pochopiteľne. To sú to za otázky? Ale musíte ma neustále na mysli, že na vás záleží najviac. Niekoľkokrát som mal pocit, že sú všetci proti mne, že ma pokladajú za vinného. Smelo pozerajte na nás. Na to máte právo. Nie vyplašenie, ale nechápavo. Čo odo mňa vlastne chcú? Tvárte sa nevinne, ako by sa vás to vôbec netýkalo. No. A dobre sa vyspite. Zajtra musíte byť v kondícii. Firmy Griffiths, čisté goliere, potrebujú vaše košele. Uvedomuješ si, čo to znamená? Nie. Vysvetli mi to láskavo. Čistý golier. Čistý golier pošpinený váženým bratrančekom, ktorý vraždí robotničky v našich továrniach. Zasa táraš si. Je najvyšší čas, aby sme sa verejne dištancovali od tohto hanebného a potupného procesu. A prestali financovať Belnepa. Ty si neuvedomuješ, že vlastne podporuješ jeho beznádejnú volebnú kampaň. Si si tak istý, že prehra? Prehra aj proces, aj voľby. No dobre. Zavolaj Brúchartovi, nech mi predloží analýzu procesu. My nepotrebujeme analýzu! My musíme konať! Aby bolo jasné, Gilbert. Budem financovať Clydovú obhajobu, kým sa neukáže, či je vinný. A to až do vynesenia rozsudku. Uvedom si, že ide o ľudský život. Krásne reči. Podstatné je, že firma Griffiths v Ligurku stráca kredit. A že budeme musieť odísť. Čím neskôr to urobíme, tým väčšie budú naše straty. Musíme sa poponáhľať. Možno máš pravdu. Ale mne sa už nechce ponáhľať. Starému Semovi je zrazu úzko z toho, aký chladný a bezcitný postoj má Gilbert ku Clydovmu osudu. No v zápäti si s hrôzou uvedomil, že on sám bol taký, keď bol mladý. Clyde Griffiths, vy ešte stále tvrdíte, že vo vašom srdci nastala zmena? Áno, tvrdím. Počuli ste niekedy o tom, že ľudí prebudili k životu, keď sa utopili? Nerozumiem vám. No zajsi viete, že ľudí, ktorých považovali za mŕtvych, lebo klesli pod vodu, znova vylovili a poskytli im prvú pomoc a tak im zachránili život. To ste snáď počuli, nie? Áno. Myslím, že som niečo také počul. A neprišlo vám vtedy na úm, keď ste priplávali na breh? Že ešte aj vtedy ste mohli privolať pomoc a zachrániť jej život? No, myslel som, že už je neskoro, že je už mŕtva. A keď bola živá, vtedy na vode? Čo vtedy? Ste dobrý plavec, nie? Viem plávať. Na tomto dobre, že ste preplávali celých 200 metrov v topánkach a v celom oblečí. Nie je to tak? Áno, je to tak. No, je to celkom slušný výkon na mladíka, ktorý nemohol doplávať k prevrhnutému člnu. Už som povedal, ako to bolo, mal. Som strach, stratil som hlavu. Strach ste možno mali, ale hlavu ste nestratili. Lebo vy ste sa jej chceli zbaviť, Griffiths. To nie je pravda. Ale je! A neprevrhli ste ten čln vy sám, Griffiths? Nie. Nie, bola to nehoda, za ktorú nemôžem. Ale nehoda, čudná nehoda sa vám stala, Griffiths! Už som vysvetlil, ako sa to stalo. Áno, vysvetlili ste.
Keď po vašom neúmyselnom údere sa člen prevrhol a obaja ste sa ocitli vo vode, ako ďaleko ste boli jeden od druhého? Viem, že som sa hneď ponoril. Keď som vyplával nad hladinu, tak bola trochu ďalej odo mňa. Ako ďaleko? Asi tak, ako odtiaľ to k tamtým dverám. A chcete tvrdiť, že ste to nemohli preplávať? A podržať ju nad vodou, kým by ste sa nedostali člnu? Pane, vedia, ja som bol omráčený, ona sa oháňala okolo seba, kričala. A teda tvrdíte, že hoci ste vládali priplávať v brehu, nevládali ste naspäť priplávať prevrhnutému člnu, podržať ju nad vodou, aby ste zachránili život? Veď sa snažila udržať na vode, aj keď nevedela plávať, nie? Áno, áno, ale... Ja som bol zmetený. A zdá som nebol dosť pohotový. Viem. Duševný. Duševný a mravný zbabelec. Ako si veľmi pomaly rozmýšľate, kde sa vám to hodí. A ste veľmi pohotoví, kde je to vo váš prospech. Nie je to tak? Nie, pane. Nie? Tak ja vám teda poviem, ako to je. Ani po zmene vo vašom srdci ste nechceli, aby Roberta žila. Tak je to! To je skutočná a smutná pravda! Vy ste ju nechali topiť, tak ako ste to vy chceli, a nechali ste ju na pospas osudu! Ja som ju chcel zachrániť. Bol som zmetený. Clyde teraz veľmi túži porozprávať všetkým, ako to v skutočnosti bolo, ale je v pasci. Dostal by sa do rozporu s konštrukciou, ktorú mu vymysleli obhajcovia. Ja som sa k nej vrátil, aby som jej pomohol. Ale? Áno, toto je nové. Vy ste sa zbláznili, Griffiths. Keby to bola pravda, tak by ste dnes nesedeli pred týmto súdom. Vy klamete! Vy ste zronené a utrápené dievča nechali chladnokrvne umrieť. Hoci ste ho mohli ľahko zachrániť, keby ste boli preplávali len desatinu toho, čo ste preplávali, aby ste zachránili seba. Nemyslíte, že takto by sa bol správal človek, ktorý pripravoval a uskutočňoval vraždu, ale chcel uniknúť trestu? Neboli by ste toho istého náhľadu, keby ste niečo také počuli o inom človeku? Myslím, že áno, lenže... Prečo už nezabijú toho prepriato bastarda a neurobia všetkému koniec? Prečo už ticho, prosím, ticho! Lebo dám vyprázdniť súdnu sieň. Protestujem. Čo najdôraznejšie protestujem proti nehoráznostiam, čo sa odohrávajú v tejto súdnej sieni. A to nie len v obecenstve. V porodcoch sa zámerne vzbudzuje zaujatosť voči môjmu klientovi. Mám všetky dôvody navrhnúť neplatnosť súdneho konania. A navrhujem ju pre jednostranné a zaujaté hromadenie dôkazov proti obžalovanému. Žaloba zámerne opomína dôkazy, ktoré by mohli môjmu klientovi pomôcť. Ja som ju chcel zachrániť, ale nemohol som. Návrh obhajoby na neplatnosť súdneho konania zamietam. Proces štátu New York proti Clydeovi Griffithsovi sa blíži ku koncu. Prišla chvíľa, keď obhajoba a potom obžaloba prednesú svoje záverečné prejavy, ktoré majú za cieľ čo najsilnejšie zapôsobiť na porodcov tesne pred ich rozhodnutím o vine obžalovaného.
Ak sa obhajca svojho záverečného slova zriekne, nesmie už podľa amerického trestného práva ani štátny žalobca predniesť svoju reč. Belknap túto možnosť nevyužil. Svoj prejav si dôkladne pripravoval už od chvíle, keď sa ujal Clydovej obhajoby. Vytiahol v ňom proti Masonovi svoj veľký posledný tromf, ktorý si schovával na túto chvíľu. Vážení členovia poroty, už vás nebudem dlho unúvať. Dosť dlho sme tu sledovali sentimentálne a patetické divadlo. Dovolte, aby som na záver obrátil vašu pozornosť opäť k faktom a predložil vám dôležitý materiál, na ktorý pán štátny zástupca ako si pozabudol. Iste to zapríčinila iba jeho vášnivá túžba dopátrať sa celej pravdy a nie úmysel zaujato hromadiť dôkazy proti obžalovanému. Ide o správu súdneho lekára, ktorá nám jednoznačne objasňuje príčinu smrti Roberty Oldnovej. Citujem. Malá rana na nose a na ústach, pery napuchnuté, sliznica temer nebadateľne poškodená. Pľúca zosnulej sa pri pokuse ponorili do vody, čo svedčí o tom, že nebola mŕtva, keď padla do vody. Smrť nastala utopením. Koniec citátu. Nález teda jednoznačne nachádza príčinu smrti v utopení, ktoré zapríčinil predovšetkým fakt, že dievča nevedelo plávať a nie násilný úder, ktorý navyše obžaloba vytrvalo označuje za úmyselný. Bola to skutočne silná, vecná, dobre premyslená obhajoba. Ďakujem. Slovo má pán štátny zástupca. Ctihodný pán sudca, vážení členovia poroty. Vypočuli sme si tú skvelú ukážku rečníckého umenia. A preto mi dovolte, aby som na záver... Mason vynaložil potom celý deň na to, aby presvedčil všetkých prítomných, že Clyde je jedným z najchladnokrvnejších a najhorších zločincov, akí kedy chodili po tejto zemi. A keď žiadame od vás prísny trest, žiadame len spravodlivosť. Tú spravodlivosť, ktorú ľud štátu New York od vás očakáva. Napokon sa slova ujal sudca Oberwalzer, aby podľa zákona poučil porotu. Vážení páni, členovia poroty, vy rozhodujete o otázke viny alebo neviny obžalovaného, ale ja jediný rozhodujem o práve. Poučenia o právnych otázkach nebudete čerpať z časopisov ani z obľúbených detektívnych románov, ba ani od pánov právnikov v tomto procese, ale jedine odo mňa. V trestnom oznámení podanom v tomto prípade je obžalovaný obvinený z vraždy prvého stupňa. Vraždu podľa práva možno definovať tak, že sa jej dopustí človek, ktorý so zdravou mysľou a rozvahou svojvoľne usmrtí inú osobu s vopred uváženým zlým úmyslom. Ak porota bude tej mienky, že Roberta Oldnová vypadla z člna náhodou alebo nenáročky a obžalovaný neurobil nič, aby ju zachránil, potom obžalovaný nie je vinný z vraždy a porota musí o ňom vyniesť rozsudok nevinný. Ak sa však porota rozhodne, že obžalovaný dajakým spôsobom úmyselne zavinil osudnú nehodu, úderom či inak k nej prispel, potom ho porota musí uznať za vinného. Radím vám,
aby sa ani jeden z vás nedostal do takého citového rozpoloženia, že by nebol prístupný zmene mienky, ak by rozumovo zistil, že sa mýlí. Súdne rokovanie odročujem až do verdiktu poroty. To je hrozné. Mason hral na porotu. Celý čas. Z toho si nič nerobte, to je normálne. Celý čas. Zámerne ich dojímal celý čas. Len pokoj. Nič sa nedeje. Tak si mal niečo urobiť. Protest. Prečo ste mi protestovali? Každá hra má svoje pravidlá, my ich nemôžeme meniť. Za to nemusíte pochybovať o tom, že vás oslobodia. Určite vás oslobodia. Ste o tom presvedčení? Nesmieš pochybovať, Clay. Všetkým si povedal, že si nevinný. Prisahal si. Upokojte sa, Clay. Všetko dobre dopadne. Urobili sme všetko, čo bolo v našich silách. Ako dlho sa ešte budú radiť? Keby som tak mohla byť medzi nimi. Trvalo to plných 6 hodín, kým sa porota po 5-násobnom hlasovaní dohodla na spoločnom názore. Aký bude jej výrok? Páni porotcovia, dohodli ste sa na verdikte? Áno, dohodli sme sa. Uznávame obžalovaného za vinného z vraždy prvého stupňa. Nie, koniec. Odvoláme sa. Žiadam, aby porotcovia hlasovali. Páni, odpovedajte jednotlivo. Považujete obžalovaného za vinného? Vinný. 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 Kaj, vinný. Teraz nesmú na tebe vidieť úzkosť a strach. Vinný. Musíš im hľadieť priamo do očí. Výrok poroty koniec koncov nič neznamená, ale môže znamenať. Clyde Griffiths, máte nejaký vážny dôvod, ktorý by bránil, aby sme podľa zákona vyniesli nad vami trest smrti? Nie som vinný. Nezavraždil som Robertu Oldnovu. Chcete ešte niečo povedať? Nie. Clyde Griffithsů to rozhodol, že ste vinný z vraždy prvého stupňa, ktorú ste spáchali na Roberte Oldnovej, a preto vás odsudzuje na trest smrti. Šerifovi katarínskeho okresu sa nariaduje, aby vás spolu s písomným rozkazom na vykonanie rozsudku odovzdal do 10 dní správcovi štátnej trestnice v Oburne, kde vás budú držať v samoväzbe až do týždňa, začínajúco sa pondelkom 28. januára.
Jmenovanému správcovi sa prikazuje, aby v niektorý deň takto ustanoveného týždňa vykonal na vás rozsudok smrti, a to spôsobom, ktorý predpisujú zákony štátu New York. No, takto by sme mali. Hlad, spamätajte sa. Odvolací súd musí zrušiť rozsudok. Prosím vás, pokladáte súd za spravodlivý? Chcete sa odvolať? Dajte mu už pokoj. No, poďme, chlapče, môžete sa rozlúčiť. Zavolíte, Orville? Blahoželám. Ó, ďakujem, pán Jefferson. Boli ste skutočne lepší. Aj Elvin Bell nevie toho istého názoru? No to ja neviem, ja mám s ním spoločnú iba kanceláriu. Názory máme, každý svoje. No, občas ste mi trochu podkúrili, ale snažili ste sa. Dúfam, že v budúcnosti sa stretneme v inej konštelácii. A prečo? Vy hodláte zmeniť funkciu? No ja nie, ale voľby máme pred dvermi a po tomto procese je sudcovské kreslo vaše. 2 dni po vynesení rozsudku previezli Clyda do inej trestnice. Tu v dome smrti, alebo uličke vrahov, ako to nazývajú, v najchmúrnejšom a najkrutejšom priestore, v akom kedy prinútili človeka žiť, má Clyde zostať až do nového súdneho konania. Alebo ak odvolanie nebude mať úspech, do vykonania rozsudku. Haló, kamaráti. V našom hoteli sa ubytoval nový host. A ako vyzerá? Ako sa voláš, nováčik? No neboj sa, nebude ti tu horšie než ostatné. Taký sopli, jak ešte mu mlieko tečie po brate. Tak nám povedz, ako sa voláš. Clyde Griffiths. Vítaj medzi nami, Clyde! Veľa sme o tebe čítali. Dávno ťa tu už čakáme. Nemusíš mať hneď plné gate. Nie je tu najhoršie. Človek má aspoň strachu nad hlavou. No, teraz si na chvíľu, ja neviem. A potom si zavolám šoféra. A pôjdeme sa trocha vyvedať. Dnes musí byť vonku určite skvelý vzduch. Ak by si išiel so mnou, Clyde, cestou by sme sa mohli zastaviť v nejakom lepšom podniku. Pozývam. Jeho! Končíte to, áno? Áno, áno, áno. Bojíte sa? Áno. Dosť. To prejde. Volám sa Nicholson. Som tu už pol roka. Tak dlho? Držte sa, chlapsky. Privyknete si. Všetci sa o to musíme snažiť. Inakšie by sme sa zbláznili. Pán. Hráte šach? Podľa priebehu celého procesu možno dúfať, že odvolanie a nové súdne konanie bude úspešné. Ba povedal by som, že možno viac než dúfať. Čo si o tom myslíte vy? No, keď Mason prejde na funkciu okresu... Ešte nie po voľbách. Tak či tak by sa dalo predpokladať, že budúci štátny žalobca by mohol mať na vec miernejší názor.
pretože to už nebude jeho existenčná otázka. Stačí, že sa to stalo mojou existenčnou otázkou a mojej rodiny. Páni, tento proces bol príliš dlhý, únavný a mňa skoro položil na lopatky. Ak sa chceme vyhnúť hanbe, ktorú na nás uvalili tieto udalosti, musíme z tohto mesta odísť. Presťahovať továreň do Bostonu. Celý prípad ste umelo naťahovali. A meno Griffiths. Už nikto nevymaže zo súvislostí, z ktorých ste ho práve by mali očistiť. Pán Griffiths, ak dokážeme Clydovú nevinu... Ja som pevne presvedčený, že sa nám to podarí. Máte po starostiach, môžete naďalej zostať v Likurgu. Máte to výborne premyslené. Ale za akú cenu? A aké sú záruky? Zárukou je firma Belknap Jepson. Doteraz sme nejaký proces neprehrali. No, doteraz. O čo vám vlastne ide? O reputáciu, ktorú ste stratili, alebo o peniaze? No, tak o čo? Presne o to, čo vám. O meno a o peniaze. No, na rozdiel od vás aj o Clyda Griffisa. Mali ste dosť príležitosti pomôcť mu. Nedokázali ste to. A čo keď vám ide iba o peniaze? A o vašu kandidatúru vo voľbách? Zašli sme priďaleko. Tak teda ešte raz. Ste ochotní? Nie. Nemáme záujem o odvolanie. Neverím v jeho úspech. Myslím, že vás chápem, páni. A ja vás chápem. No to nemení nič na mojom rozhodnutí pokračovať v tejto kauze až do spravodlivého konca. Zbohom, páni. Šťastnú cestu. Dovidenia, páni. Dovidenia. Toto si mal urobiť už dávno sem. A čo sa nás týka, predpokladám, že my dvaja sme sa už dohodli. Isto chápeš, že v Likurgu nikto okrem mňa nedisponuje takými financiami, aké vyžaduje táto transakcia. Dúfam, že sa ti nezdajú moje návrhy pritvrdé. Nie, George. Viem, že mi chceš len pomôcť. Vždy sme boli čosi viac ako priatelia. Povedal by som, skoro bratia. Kain a Abel. Nesmieš plakať, mamička. Nie, to nič, to len tvoj vzhľad ma prekvapí. Nebola som naň pripravená. Prišla som s dobrou správou, Clyde. Viem, ten rozsudok predsa nič neznamená. Áno. Uvidíš, že ma oslobodia. Je to len otázka času. Áno, a treba aj veľa peňazí. Clyde. Strýko už neochotný? Sama ich zaobstarám. Pán Belknap mi pomohol, robím prednášky. Všetko zaplatím. Aké prednášky? To tak. O tebe, o všetkom. Píšem do novín, aj knihu napíšem. Pán Belknap mi napísal krásny prejav. Verejná mienka sa prikláňa na našu stranu. Ani nevieš, koľko je zbožných a dobrých ľudí, Clyde. Áno. Áno, videl som ich. Sú na sieni. Nesmieš pochybovať, Clyde. Musíš mi veriť. Počuješ? Ja verím, že sa to podarí. Clyde. Ale... ak mám v tomto pokračovať, musíš mi povedať pravdu. Zabil si ju. Nie. Neurobil som nič z toho, za čo ma
odsúdili. Clyde. Ani v myšlienkach si neželal Robertinu smrť. Ako môžeš o mne pochybovať, mama? Ukončite, prosím, návštevu. Zase nemáš odvahu povedať pravdu. Alebo to azda nepokladáš za potrebné, veď nie si pred súdom. Uvedomuješ si, že celé tvoje nešťastie sa vlastne začalo pri obyčajnom klamstve. Klamal si Roberte, klamal si Sondre. A teraz opäť. Viete, profesor, ja vlastne nie som schopný dokázať sám sebe svoju vinu alebo nevinu. Ja neviem, či ste vinný alebo nevinný. Ja nie som právnik. Ale človek by nemal klamať predovšetkým sám seba. Veríte, že sa odtiaľto dostanem? V to musíte veriť predovšetkým vy. Ale keď sa odtiaľto dostanete, varujem vás. Každý z nás má na zemi svoje miesto. Žijeme v istých medziach, ktoré nemožno prekročiť. Obávam sa, že vám nerozumiem celkom presne. Vy ste sa nenarodili do fraku. Ale zdalo sa vám, že môžete prekročiť svoje obmedzenie, že je to pre vás veľmi dôležité. A to je chyba. Ja som sa narodil ako Ír. Príslušník malého národa. Občas som zatúžil stať sa čistokrvným Američanom. Ale v zápäti som si uvedomil, že si to nesmiem želať. Môžem prednášať na Harvardskej univerzite, ale moja ctižerosť ma musí viesť k tomu, aby som bol dobrým a hrdým Írom. A nie americkým profesorom. Začínam vás chápať. Ctižiadosť človeka sa musí sústrediť do jeho hraníc. Ten je silný a šťastný, kto vie rásť do výšky vo svojich medziach. Kto je spokojný s tým, čo má, ten je spokojný vždy. Od vás som sa, Olvi, naučil, že právnik, ktorý nevie odhadnúť svoje možnosti a schopnosti vo veľkom procese, nestojí za nič. A vaša kandidatúra vo voľbách je tiež iba chiméra. Ešte nie koniec. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžem? Prosím. Dobrý deň. Dobrý deň. Sadnite si, ďakujem, pani Griffithová. Ďakujem. Ospravedlňte ma na chvíľočku. Prosím. Jednu vec vám poviem na rozlúčku, Jefferson. Akokoľvek budete chytračiť raz, aj vás pravda položí na lopatky. Nepokúšajte sa ma dojímať. Som dozrelý na to, aby som dokázal stáť na vlastných nohách. Veľa šťastia. S Bohom. Prepáčte. Čaj? Nie, ďakujem. Čokoládu? Ďakujem, nie. Prejav, ktorý ste mi napísali, mal veľký úspech. Prednášala som na vidieku, raz dokonca aj v kine. Výborne. To bol dobrý nápad. Obráti sa s vierou práve na tých ľudí, ktorí vášho syna najviac odsudzovali. A koniec koncov najviac prispeli k jeho odsúdeniu. Teraz nám dávajú peniaze na odvolanie. Čo neurobí matka pre svojho syna? Vybrala som $800. Ste obdivuhodná žena, ozajstná kazateľka.
že my potrebujeme na odvolanie najmenej 2000. 2000. Ale to je veľa. Pochopte. Príprava spisov, cestovné. Ja neviem, čo si mám teraz počať. Mám ešte jednu možnosť, ale tá by pre mňa znamenala najväčšie poníženie, aké som v živote zažila. Musíte sa premôcť. Náš úspech pred verejnosťou je nesmierne dôležitý. Buďte bez obáv, pani Griffithová. Urobím všetko, aby sme vášmu synovi zabezpečili spravodlivé vyšetrenie prípadu. Ďakujem vám. Pani Griffithová, teraz vám poviem ešte niečo, čo musí zostať medzi nami. Mám ešte možnosť, o ktorej nevie ani štátny žalobca Mason, ani môj bývalý spolupracovník Jefferson. Je to veľmi silný trumf. Najsilnejší. Chvíľami sa ti zdá, že hrozný trest, ktorý ti vymeral, je zaslúžený. Veci si naozaj Robertinu smrť želal, aj si ju pripravoval. Čo na to mení, že si v poslednej chvíli stratil hlavu a nemal si dosť síl na to, aby si ju zabil? Takto rozmýšľaš, no v zápätí sa desíš smrti a horúčkovito si sľubuje, že budeš bojovať a nepodáš sa kajúcnym myšlienkam. Už ho vedú. Kto je to? Talian. Odsúdili ho za vraždu vlastného brata, ktorý sa pokúsil zviezť mu ženu. S Bohom ku tróne! Choď! Najlepší svet než je tento! S Bohom, kamarát! Všetci sa tam stretneme! Teraz sa ho spýtajú, čo by ešte chcel povedať. Už ho! Privezujú ku kreslu! Dávajú mu na hlavu čiapku. O chvíľu. O chvíľu. Clyde! Smrť neexistuje. Verte mi. Počúvajte ma. Pokým žijete, smrť tu ešte nie je. Tak keď nežijete, už necítite nič. Ani smrť. A svetlo. Po prvý raz. Už má pokoj. Už vie, ako je na druhom svete. Musia byť tri elektrické výboje. Áno. Áno. Chcel som ju zabiť. Chcel som ju zabiť. Chcel som sa jej zbaviť, ale v poslednej chvíli som to neurobil. Nezaslúžim si smrť. Preštudoval som si materiály, ktoré ste mi poslali, pán Belnep. A priznám sa, že ten chlapec ma zaujal. Olvin Belneb neklamal, keď tvrdil Clydovej matke, že jeho skrytý tromf je skutočne silný. Bola to známosť s guvernérom, ktorá pretrvávala ešte zo školských lavíc univerzity v Yale. Okrem toho sú tu nové okolnosti, ktoré by som vám rád vysvetlil, pán guvernér. Môžete ísť, hovor. Áno, pane. No, ty starý fiškár. Čo si dáš? Gin, whisky? Whisky, kvapku whisky. A veľa sódy. V poslednom čase mi to nerobí dobre. Zamotal si sa, Olvin. Tento raz ťa poriadne pritlačili k stene. Preto som tu. Nemusím ti dúfam zdôrazňovať, že ako guvernér nemôžem ovplyvňovať sudcu pri odvolacom procese. Najprv musíš využiť všetky právne možnosti. Prirodzene.
Nie som predsa nejaký zelenáč. Mám no. To, nepotrebujem tvoje rady. No, predsa nerozšuj. Ja nechcem od teba nič protizákonné. Vieš veľmi dobre, prečo som prišiel. Áno. Tuším, chceš sa pre každý prípad poistiť. Áno. Ak by zlyhali všetky právne prostriedky, pomohla by mi milosť, ktorú môžeš tomu chlapcovi udeliť. No, dalo by sa o tom uvažovať. Lenže má to jednu podmienku. Verejná mienka nesmie byť proti. V tom prípade... Poto sa nestrachuj. Clydovej matke sa podarilo za krátky čas získať väčšiu časť verejnosti na jeho stranu. A na tvoju, Olvin. Netvár sa, ako by nebolo pred voľbami. Získávam na našu stranu tých, ktorí by boli Clyda pri procese najradšej linčovali. Teraz, keď dosiahli svoje, trest smrti začínajú ľutovať. Viac ako Robertu Oldnovu na tom zabudli. Máš pravdu, taká je psychológia davu. To znamená? V poriadku. Ak ti to za týchto okolností nevyjde, môžem ti tú milosť sľúbiť. Aspoň na 90%. Ďakujem. Ten chlapec je skutočne príliš mladý na smrť. Tak ja už pôjdem. Viete, pani Griffisová, doteraz mi nie je celkom jasný cieľ vašej návštevy. Dlho som zbierala odvahu, kým som sa odhodlala sem prísť. Ale vaša slečná dcera... Ľutujem. Už som vám povedala, že sme ju museli poslať na zotavenie do Colorada. Udalosti okolo vášho syna ju úplne nervové vyčerpali. Ale teraz ide o jeho život. Odvolanie bude mať určite úspech. Musím zachrániť svojho chlapca. Áno, iste, že... Ste silná žena. Obdivujem vašu vieru, pani Griffisová. Neviete si predstaviť, aké mám ťažkosti. Musím mu pomôcť, rozumiete? Chápem vás. Ja som tiež matka. Možno nie taká dobrá ako vy, ale viem, čo je to mať deti. Vaša slečná dcera mi kedysi navrhla... Neviem, ako by som vám to vysvetlila. Veľa som pracovala, ale... Zdá sa, že to nestačí. Konečne som vás pochopila. O aký obnos ide? Ja som neprišla kvôli peniazom, to je trápne. Vypíšem vám šek. Stačí $1,000? Stačí. Je to od vás veľmi láskavé. To je maličkosť. Ďakujem. Nikdy vám to nezabudnem. Dovidenia. To by sa otec nemal nikdy dozvedieť. Ani to, že si sa s ňou stretla. Mávam dokázať, že bytosť, ktorá vám bola kedysi taká drahá, na vás celkom nezabudla. Aj ona si veľa vytrpela. Hoci nevie pochopiť, ako ste mohli urobiť to, čo ste spáchali. A hoci vás už nikdy neuvidí. Ešte vždy cíti žiaľ a bolesť a želávam slobodu a šťastie. Ale nejaký podpis. Nejaká stopa po jej rukopise. Bála sa podpísať. Áno.
vidíte? A preto to som sa tak zúfalo snažil zbaviť Roberty. Preto to som sa pomiatol. A zašiel tak ďaleko, že som ho chcel zavraždiť. Áno, ja som myslel na to po celý čas. Po celý čas som na to myslel a v poslednej chvíli som zlyhal. Teraz som zostal sám. Áno, áno. Ustali ste sám. A nie preto, že ste pripravovali vraždu, ale že ste opustili vrstvu biedy a spálili za sebou všetky mosty. A tá druhá, oslňujúca vrstva spoločnosti, tá vás neprijala. A vy ste sa ocitli vo vzduchoprázdne, v spoločenskom váku. Clyde. Chceli ste sa vyšvihnúť hore, vysoko. No v tom ste pocítili na nohách závažie a zdalo sa vám, že ak ho neodkopnete, ono oťaží ešte väčšmi a stiahne vás navždy späť do biedy. Do hlbín špinavých izieb, biedných postelí, plačúcich detí. Už ste kopli! A odkopli ste to závažie. Ale ono bolo pevne pripútané. A ťažké ako zem. Vás neprenasledovala, nevysmievala sa vám nešťastná mladosť. Ja som ju musel prežiť v modlitbách, v ponižujúcom speve, kým celá moja bytosť túžila po niečom inom. Vaša ctižiadosť, Clyde. Vaša chorobná ctižiadosť, to je to, čo sa musíte vystriehať, keď sa odtiaľto dostanete. To nebola iba ctižiadosť. To bol sen. Krásny sen. Clyde konečne našiel človeka, ktorému môže prezradiť všetky túžby a sny. Ešte s nikým sa nerozprával tak ako s Nicholsonom. A profesor rozumie jeho duši lepšie ako ktokoľvek iný. Zrazu sa cíti slobodne a voľne, aj keď je v dome smrti. O to bolestnejší je ich rozchod. Nie. To nie je pravda. Je. Končí sa môj výstup na tejto scéne. Včera mi to oznámili. Počkajte. Neodchádzajte. Veď o vás nič neviem. Prečo vás to vlastne? Ani by som vám to nemal povedať. A prečo? Nerozumiem. Odsúdili ma za obyčajnú sprostú vraždu. Vás? Áno. Okrem rozumu je v človeku niečo, čo nedokáže kontrolovať, niečo nedefinovateľné. Ja, ktorý som prednášal formálnu logiku na Harvardskej univerzite, som zavraždil milenca svojej nevernej ženy. No pritom ten chudák bol úplne nevinný, pretože ho tá cundra zviedla. Teda pre ženu? To je paradox života, Clyde. Rozum, logika, všetko prestáva fungovať, keď stojíte pred ženou, ktorú milujete, túžite po jej sladkom objatí. To je mágia. Ja som myslel, že ste iný ako ja. Mýlite sa, Clyde. Vo svojej podstate sme všetci rovnakí. Nechám vám tu na pamiatku nejaké knižky. Vystúpte z celý. Neodchádzajte, Nicholson. Robinson Crusoe. A tisíc a jedna noc. Thank you.
No, poďte. O, profesor! Od Klajdovho odsúdenia uplynulo už 8 dlhých mesiacov, keď zasadol odvolací súd. Olvin Belneb vynaložil všetko svoje právnické umenie na to, aby presvedčil prítomných o nevyhnutnosti nového súdneho konania. Sudca Falhem napokon vyniesol svoje rozhodnutie. Apelačný súd preskúmal dôkazy vo veci Clyda Griffisa, ako ich predložil pán obhajca Belneb. Uvedomujeme si, že v tomto prípade sa predložili súdu nepriame dôkazy. A jediný očitý svedok, ktorým je obžalovaný, tvrdí, že smrť nenastala následkom zločinu. Keďže dokázať vinu za týchto okolností je veľmi ťažké, žaloba preskúmala všetky skutočnosti, aby vyriešila otázku viny alebo neviny Clyda Griffisa. Mohli by sme brať ohľad na to, že niektoré okolnosti, keď sa uvážia oddelenie od ostatných, vzbudzujú pochybnosti o vine obžalovaného, čo sa obhajoba veľmi schopne snažila dokázať. No keď sa uvážia ako celok, tvoria taký usvedčujúci materiál, že nie je možné vyniesť iný rozsudok, než ku ktorému vedú dôkazy. Preto potvrdzujem rozhodnutie okresného súdu, že Clyde Griffis je vinný a má byť popravený. Chcem pokojne. Ešte sme nevyčerpali všetky možnosti. Pôjdem osobne za guvernérom. Je to môj dobrý priateľ. Zatiaľ sme nič neprehrali. Najnovšie správy! Čítajte Times Union! Times Union! Times Union! Nový muž na obzore! Olvin Belneb prehral voľby! Times Union! Kúpte si výsledky volieb! Kúpte si výsledky volieb! Nový muž na obzore! Likud Tribune! Orville May s novým okresným sudcom! Trvivá porážka Olvina Belneba! Orville May z miláčik ľudu! Nový muž na obzore! Senzácia! Orville May s novým okresným sudcom! Likud Tribune! Orville Belneb odkáza zo scény! Likud Tribune! Likud Tribune! Pán guvernér pochopiteľne tiež číta Likud Tribune. Vašu žiadosť, pán Belneb, sme dôkladne prešetrili a zvážili sme všetky okolnosti prípadu. Ako aj výroky súdov, ktoré vec prejednávali. Ako viete, toto je právne pokračovanie a ja nemôžem rozhodnúť iba na citovom podklade. Pán guvernér, dovolte, aby som vám vysvetlil a zda v priateľnejšom svetle... Môžem odísť? Zostaňte, Howard, potrebujem vás. Sklamali ste nás. Verejná mienka. A výsledky volieb to zreteľne potvrdili. Nijako netúži po zmene rozsudku. Sľubovali ste úspešnú kampaň, no výsledky sa nedostavili. Zdanlivo, pán guvernér. No som presvedčený, že vaše rozhodnutie by v širokej verejnosti získalo súhlas a sympatie. Možno. Možno, ale iste chápete, že som iba prostý vykonávateľ vôle občanov tohto štátu a ako taký predsa nemôžem konať proti mienke tých, ktorí ma posadili na toto kreslo. Je to veľmi smutná povinnosť, ale iste ma chápete. Chápem vás veľmi dobre. Keďže sme nedostali žiadne dôkazy, ktoré by narušili naše presvedčenie o správnosti rozhodnutia súdu, ponechávame rozsudok nad Clydom Griffisom nezmenený a žiadosť o milosť zavietame. Vezmite si to, Howard. Ešte nepriznal všetko. Musíš to urobiť prv, než odídeš.
všetko som vyznal. Všetkým si povedal, že si nevinný. Ak nie si, musíš svoj výrok opraviť. Aké je to čudné, že ani teraz, v posledných hodinách svojho života, keď túžiš po súcite, nedokážeš povedať vlastnej matke i pri jej veľkej láske a obetavosti, ako sa všetko stalo. A ona nikdy nepochopí tvoju túžbu po kráse, bohatstve a láske. Po tej nezvyčajnej láske, ktorá súvisí s vonkajšou nádherou, rozkošami, postavením. A tvoju dychtivú a neznesiteľnú ctižiadosť. To všetko ona nemôže pochopiť. V tom vrannej hmle za najtuchšej zimy prišla posledná chvíľa. Klejda pomaly viedli chodbou k popravnej miestnosti a z siel sa ozývali hlasy: "S Bohom, Klejd." Ostalo mu ešte dosť sily na to, aby odpovedal: "S Bohom, všetci." Už je tu kreslo, ktoré tak často vídal v snoch, ktorého sa tak bál, ku ktorému teraz musí pristúpiť. Tisli ho bližšie k nemu cez dvere, ktoré otvorili, aby mohol vojsť do miestnosti. Ale hneď ich za ním zavreli navždy. Raz. Dva. Tri. Príbeh Clyda Griffisa, ktorý sme vám rozprávali, napísal americký spisovateľ Theodore Dreiser pred viac ako 50 rokmi podľa skutočnej udalosti. Mladý muž, ktorého v skutočnosti odsúdili a popravili, sa volal Chester Gillette.